Čo ste si kúpili? Anielika a rybičku. I don't buy, I give money and I take 3 from this. It's a little present for my friend. Nachádzame sa v klube Zvonček na prvom poschodí kultúrneho domu v obci Hamuliakovo. Vzniklo to tu tak, že pri príležitosti otvorenia tohto kultúrneho domu pani Monika Laceková usporiadala výstavu svojich výrobkov ako nezávislej umelkyne a vtedy vznikla myšlienka, že by mohli prebiehať tieto dizajn dielne. Robím stromček. Ja už som urobil 2. Čo robíš najradšej? Anieli. Viete, odkiaľ tento andielik pochádza? Nejaké deti ho vyrobili, podľa mňa. To sa jedného krásneho dňa ráno zobudíte a vlastne vás niečo napadne, že takéto sa vyrobí, takže úplne jednoducho musíte to mať v hlave a musia tie nápady vám nejakým spôsobom vyletieť zrazu von. Také malé guličky a tu sa dá ešte lepiť na tie tablietky. Tu sa nič nedáva, ale to sa robia iba slimáčiky. Vzhľadom na to, že som sem prisťahovala približne pred 3 rokmi, nepoznala som tu na vôbec nikoho a ja mám veľmi blízko k deťom odjak živa. Základná myšlienka bola spojiť týchto ľudí s miestnym obyvateľstvom, viac zoznámiť, stretávať a my sme si zvolili túto myšlienku, že chceme toto realizovať cez deti a cez ich spoločný čas a vzdelávanie.